Volám sa Zdenko Kamas, som trénerom v našom futbalovom klube, kde sa spolu s ďalšími venujeme popri zamestnaní či trénovaní aj každodennej organizácii nášho klubu. Toto video ale nie je o mne. Je o 120 deťoch a ich rodičoch, o zanietených ľuďoch v klube, o 7 mládežnických mužstvách a jednom mužstve dospelých, ktoré pôsobia vo svojich súťažiach. Momentálne môžete vidieť v tréningu časť našich mládežnických kategórií. Sme amatérsky klub a vieme, že situácia okolo financovania športu na Slovensku je nedostatočná. O to viac si vážime, že spoločnosť Nike chce v tejto ťažkej situácii pomôcť. Nežiadame o pomoc len pre seba, ale hlavne pre mládež, pre klub, pre fanúšikov či pre šport, ako taký, na ktorý sa viaže priamo či nepriamo množstvo ľudí. Istý čas sa snažíme získať prostriedky na zakúpenie vychádzkových súprav, takže väčšina získaných prostriedkov by bola použitá na tento účel. Prosíme o pomoc vás a rovnako ďakujeme každému, kto prispel a pomáha. Šport a futbal obzvlášť milujeme a chceme odovzdať mládeži to, čo kedysi učili nás. Šport je aj o pomoci iným a my tento odkaz chceme niesť aj naďalej.